Čauky, čauky. Nechce sa ti makať alebo nebaví ťa život? Tak poď cestovať a poď názory. Pozri, čo zažiješ. Trošku inšpirácie, trošku uvoľnenia. Nádherná príroda. Tento chodník má okolo 11 kilometrov. Okolo lagún a po takejto prírode sa prejdeš. Tak ťa čakám a sa na teba teším. Čau. Čauky, čauky. Nechce sa ti makať alebo nebaví ťa život? Tak poď cestovať a poď názory. Pozri, čo zažiješ. Trošku inšpirácie, trošku uvoľnenia. Nádherná príroda. Tento chodník má okolo 11 kilometrov. Okolo lagún a po takejto prírode sa prejdeš. Tak ťa čakám a sa na teba teším.